Elektrický skúter Mobility je náš najuniverzálnejší a najpraktickejší skúter v zbierke Unizdrav. Je vhodný najmä pre seniorov a imobilných pacientov. Dojazd až 25 km, nosnosť 136 kg, skvelá ovládateľnosť a váha len 47 kg predurčujú tento skúter k dokonalej skladnosti do automobilu, domácnosti alebo aj lietadla počas dovolenky. Skúter disponuje LED svetlom, ktoré nám zabezpečí dostatočnú viditeľnosť aj za tmy. Otočné sedadlo poskytuje možnosť ľahkého nastupovania a vystupovania zo skútra. Zatiahnutím páčky k sebe sedadlo otočíme. Nastaviteľný uhol stĺpika a riadenia, vhodný pre pohodlnejšiu a komfortnejšiu jazdu, nastavíme otočnou poistkou. Zdvihnutím opierky rúk vieme uľahčiť nastupovanie alebo vystupovanie zo skútra. Opierky rúk vieme rozšíriť do strán, čím sa zväčší plocha sedenia. Odkladací košík poslúži na menší nákup alebo uloženie dôležitých vecí počas jazdy. Nosnosť košíka do 5 kg. V zadnej časti motora sa nachádza aretačná páčka parkovacej brzdy. V polohe dole je zaistená a skúter je pripravený na jazdu. V polohe hore odistená, neutrál. Ak je páčka v spodnej časti, môžeme skúter zapnúť. Na displeji sa zobrazí stav batérie. Po vybití batériu vieme nabiť káblom na mieste alebo batériu zobrať so sebou. Skúter vieme jednoducho rozobrať a poskladať a umiestniť do kufra auta. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.